Včera 35 rokov pokusil samovraždu, má porezané predlaktia. Mne je jedno, čo je s ňou, ja potrebujem len vedieť, kam odložila nášho Samka. Ani Mareš, ani Bila na teba nič nechystajú. A to ti mám veriť. Ak ti dokážem, že som na tvojej strane, prestaneš ma konečne podozrievať? Nie ste vy náhodou ten hokejista? Náhodou som a potrebujem niečo na povzbudenie pred zápasom. Spravíme vám nejaké doplnkové vyšetrenia. A to do poobedia stihnem, lebo ja mám zápas. Máme muža 19, odpadol na hokejovom zápase, museli ho oživovať na lade. Nemocnica. V utorok o 20:35 na Jojke.